Čo to ty máš v ruke? No, daj to dokopy, daj. No, dopusti. No, dopusti. Daj dokopy. Ako to dáš dokopy, tú metličku a lopatku? Mamika ti pomôže? Á, takto. A už to má dokopy. No a teraz ako to rozdeli? No rozdiel to, nekrič na maminu. Rozdiel si to sám, no. Rozdiel, však ty to vieš, srdiečko, no. No, rozmýšľaj trošku. Ty to vieš, už si to urobil, no, poď. Ako? Krásne. No vidíš, že si šikovný, máš. Jupi! A hore! No poďme. Joj, kuci. Slniečko, ešte jeden úsmev. Ešte jeden úsmev. Ahoj.